Krásny dobrý deň, milí spoluobčania. Je tu už takmer mesiac, čo sme si užívali letné obecné slávnosti a ja by som sa touto cestou chcela ešte raz poďakovať všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom pričinili, aby letné obecné slávnosti fungovali a mohli sa zorganizovať. Ďakujem každému dobrovoľníkovi, zamestnancovi obecného úradu či poslancom obecného zastupiteľstva. Rovnako ďakujem všetkým organizáciám, ktorí pridali ruku k dielu, ako obvodnej organizácii Slovenského rybárskeho zväzu Kuchyňa, poľovnému združeniu Podhorák, dobrovoľnému hasičskému zboru, miestnemu spolku Červeného kríža Kuchyňa, fotbalovému klubu, základnej škole s materskou školou Kuchyňa, rodičovskému združeniu pri základnej škole s materskou školou, občianskemu združeniu Kuchynčanek, občianskému združeniu Sovy, tanečnej škole Brejku. Zároveň ďakujem aj miestnym podnikateľom, ktorí sa zúčastnili, ako Pizzerka Pod Vysokú, reštaurácia U Slávka, bufetu Vierka, pohostinstvu Rádka, Camping Park Karpaty. Špeciálne poďakovanie za zorganizovanie fotovýstavy a fotobúdky nádhernej patrí rodine Strinkovej, Katke a Igorovi, rovnako aj Štefanovi Kazimu, vďaka ktorému máme nielen fotobúdku, fotovýstavu, ale aj toto krásne video, ktoré verím nie je posledné, ale prvé z rady ďalších, ktorým sa vám budem približovať, aby ste vedeli, čo všetko sa deje na úrade a v našej krásnej kuchyni.